Ahojte, dnes si spolu spravíme palacinky. Budeme na to potrebovať hrniec, 3 vajíčka, panvicu, mlieko, kryštálový cukor, varešku, ja si zoberiem aj recept a múku. Takže ideme na to. Zoberieme si jedno z tých vajíčok a rozklepneme ho. Mne to trochu nevyšlo, ale nevadí. Už som si rozklepla všetky 3 vajíčka a ideme ďalej. Ďalej si zoberieme cukor a ochutíte si to, dáte si tam toľko, koľko chcete, aby, že aké budú sladké. Ja si dám 2 lyžičky cukru, takže 1 a 2. Teraz to všetko spolu zmiešame. Dobre, takže hotovo. Teraz si zoberieme mlieko a dáme tam. Mlieka sme si pridali iba trochu a teraz ideme pridať múku. Dala som si trošičku viac múky, takže to mám ešte husté, takže si to ešte trochu zriedím s mliekom. Tak, máme hotovo. A môžeme ísť vyprážať. Ďalej si zapneme sporák. Tak. Ja si stlačím túto nulu a dám to na nejakú devinu. Tak. Dáme kvapku oleja. Roznesieme si to na panvici a ideme na to. Teraz potrebujeme, aby sa to ohrialo. Teraz si zoberieme to cesto, čo sme si urobili. Tak. A nalejeme ho do stredu. Tak. A teraz si to po tej panvici roznesieme. Tak. Teraz si to takto dáme. A prevrátime si palacinku. Tak, teraz keď už to máme, tak si to dáme na tanier. Tak, a naša prvá palacinka je hotová. Takže máme iba lekvár a nemáme šlačku ani banán. Takže ideme si nejakú kúpiť. Už sme vo výťahu a ideme. Ideme do Trnava, pretože je to najbližší obchod, aký tu je. Takže ideme. Dobre, už sme tu a ideme teda nájsť banány a šlačku. Takže tu sú banány a ja zoberiem 2. Banány máme a už len šlačka. OK, šlačku sme našli a ja berem túto. Misia zvládnutá, už len zaplatiť. Už sme zaplatili a ideme naspäť domov.